Zdravím všetkých fanúšikov facebookovej stránky, chceš si začať pribírovať pokrom. V dnešnom videu si predstavíme základnú stratégiu pre Seed & Go Turbo turnaje pre 9 hráčov. Pustíme sa rovno do toho. Ide o turnaje pre 9 hráčov, štruktúru si môžete pozrieť sami. Začiatočný stack je 1500 čipov. Blindy sa zvyšujú každých 5 minút a prvé 3 miesta sú platené v nasledujúcom percentuálnom rozpoložení 50, 30, 20. Môžete si prezrieť, akým štýlom sa zvyšujú blindy. Tu máme pozície na stole. Keby ste nepoznali alebo nevedeli, patrite medzi začiatočníkov, tak si ich môžete pozrieť, pretože budeme používať tieto názvy pozícií. Takže prvé pozície sú UTG, UTG plus 1, UTG plus 2, potom MP1, MP2, MP3, CO je cutoff, button je button, small blind a big blind. Prejdeme si v tejto prezentácii vlastne jednotlivé fázy tohto turnaja. Úvodnú fázu, strednú fázu, push-fold fázu, bublinu a fázu, kde sa nachádzame už v peniazoch a v heads-up hru, kde už ostávajú v hre len 2 hráči. Úvodná fáza, blindy v tejto fáze sú 10, 20 a 15 až 30. Efektívny stack je niečo okolo 50 až 100 blindov. Čo sa týka sizingu, sizing je vlastne počet žetónov, ktorým budeme rejsovať pred flopom, pokiaľ nikto pred nami nerejsol. Takže pri blindoch 10-20 budeme používať 3x sizing, takže 60 žetónov. Pri blindoch 15-30 budeme používať už 2,5x sizing, a to 75 žetónov. Následne si môžete prezrieť základné range, ktoré budete otvárať z jednotlivých pozícií. Range je vlastne určité spektrum rúk, ktoré budete otvárať. Takže ako vidíte napríklad z UTG plus 1, UTG plus 2 budeme používať väčšinou tú istú range, čo znamená všetky páry, všetky SA vo farbe, SO Jack mimo farby a vyššie, král Queena, král dáma vo farbe, dáma Jack vo farbe a Jack 10 vo farbe a tak podobne. Ako sami vidíte, čím je naša pozícia bližšie ku blindom, tým si môžeme dovoliť otvárať širšie spektrum rúk vzhľadom na to, ako sa budú naši protihráči brániť. Môžeme tieto range rozširovať. Vlastne to budeme zisťovať podľa štatistík, ktoré budeme mať na stole z programu Hold'em Manager, na ktorý som vám dal návod. Stredná fáza sa väčšinou pohybuje na blindoch 25-50, tu je chyba. 25-50, 50 až 100, efektívny stack je niečo okolo 20 až 40 blindov. Sizing je vlastne na 25 až 50, 2 až 2,25x, to už je vlastne podľa, ako si vyzvolíte, niečo okolo 100 až 112 žetónov. A na vyšších blindoch už budeme otvárať stále už len 2x, takže vlastne dvojnásobok veľkého blindu. Zase si tu môžete prezrieť range, ktoré budeme hrať. Čo sa týka hry pri 40 blindoch a 20 blindoch, tak sa bude líšiť. Pri 20 blindoch už nebudeme otvárať z UTG všetky páry, ale 5 plus. Nebudeme otvárať ani všetky suity desa, aj keď toto sa dá upravovať podľa toho, akých hráčov máme na blindoch. Takže ak tam máme nejaké fišky, a to je slabých hráčov, tak môžeme si dovoliť otvárať aj niekedy aj všetky suity desa. Záleží to na hráčoch. Ale pokiaľ máme 40 blindov, tak ešte stále môžeme otvárať v podstate podobnú range ako v úvodnej fáze. Takisto aj z MP3 2 a 1 budeme pri 20 blindoch
nebudeme otvárať väčšinou tie dvojky, tam sa dajú otvárať nejaké 4 plus, ale chyba to nebude, aj keď budeme otvárať dvojky, záleží, ako som už povedal, na tých hráčoch na blindoch. Vidíme, že stack sa nám znížil v pomere oproti blindom, takže môžeme si na blindoch už môžeme si dovoliť z tých neskorších pozícií stylovať, teda kradnúť blindy viac. Záleží to zase od toho, že ako sa budú tí hráči na big blinde brániť tým našim štýlom. Takže zase budeme sledovať štatistiky, ktoré vám potom ukážem, ktoré štatistiky sledovať. Dostávame sa do ďalšej fáze, ktorá je push fold fáza. Vlastne nasleduje fáza, ktorej musíme ísť all in alebo fold, pretože nič iné sa nám vlastne z matematického hľadiska neoplatí. Existujú samozrejme výnimky proti strašne tight hráčom, takže proti hráčom, ktorí hrajú veľmi málo rúk a nedostatočne sa bránia, budeme môcť aj za nejakých 10 blindov budeme ich môcť minracovať so slabými rukami. Bude to profitabilnejšie ako all-in. A to si taktiež ukážeme pri hre v ďalšom videu. Push-fold fázu vlastne veľa hráčov hráva podľa Nash Equilibria, alebo naučí sa určitý systém alebo určitú tabuľku podľa počtu blindov. No ja som začal hrať push-fold fázu podľa Power Numbers systému, ktorý som našiel v knihe Kill Everyone, ktorá je určená pre seed and go a multitable turnajových hráčov. A princíp vlastne je nasledovný. Potrebujeme si najprv vypočítať naše CSI na stole, čo je Chip Status Index. Dosielime to tak, že vlastne náš aktuálny stack vydelíme číslom CPR, čo je cost per round. Je to vlastne súčet blindov a anty. Keď nie sú hre anty, tak len blindov. Je to vlastne súčet blindov a anty. Takže aby ste to chápali, dávam príklad. Náš stack je 1500. Blindy sú 75-150 bez anty, takže náš stack je 1500 deleno. Naše CPR číslo je 75 plus 150, čo je 225 a tento 1500 deleno 225 je 6,6, takže takto sme zistili svoje CSI na stole. To použijeme vlastne v nasledujúcom Power Number systéme. Ak už vieme naše CSI pri stole, tak už nám stačí vynásobiť počtom ľudí pred nami a zistíme tak vlastne Power Number číslo. To je, dole máte jednoduchý príklad. Sedíte na cutofe 1500 žetónmi pri blindoch 75-150, ako som popisoval na minulom slajde. Vaše CSI je 6,6 a všetci hráči pred vami zahodili karty. Držíte kartu 10-9 vo farbe a keďže sedíte na cutofe, pred vami sú ešte 3 hráči. Takže 6,6 x 3, keďže sú 3 hráči pred nami, je 19,8, čo je naše Power Number číslo. Keď sa pozrieme do tabuľky Power Numbers, tak vidíme, že karta 10-9 vo farbe má Power Number 43, takže musíme ísť all in a bude to veľmi profitabilný all in. Takýmito výpočtami sa môžete vlastne naučiť push-fold hru veľmi ľahko. Na pravej strane sú vlastne suited handy a na ľavej strane sú offsuit handy, takže na pravej sú karty vo farbe kombinácie a na ľavej strane sú kombinácie mimo farby. Vlastne tieto výpočty záleží ako rýchlo stíhate počítať tieto výpočty a záleží aj koľko stolov hráte, ale postupne, ak budete tento systém používať dlhšiu chvíľu, tak sa vám to veľmi rýchlo zautomatizuje a budete to veľmi rýchlo vedieť používať. Čo sa týka tejto tabuľky, niekedy
nemusíte pušovať úplne presne to, čo vám v tabuľke vyjde, záleží na tom, akí hráči sú za vami, ako dobrí. Pokiaľ sú za vami dobrí hráči, tak vás budú vedieť aj kolovať podľa určitého ekvilibria, takže to znamená, že by ste mohli pušovať trošku menej. Pokiaľ sa nachádzajú za vami hráči slabí, tak vás pravdepodobne nebudú vedieť kolovať dostatočne, takže môžete pušovať, teda dávať all-in s väčším spektrom rúk. To si viete vlastne taktiež podľa range supera analyzovať v určitých nástrojoch, ktoré si predstavíme na konci tohto videa. Takže toto som vysvetlil, dúfam, že to každý chápe. Ak by ste mali nejaké dotazy, stačí mi napísať na Facebooku do správy. Takže prejdeme na, čo sa týka, ešte aby som sa vrátil k tomu, čo sa týka napríklad, keď sa dostanete do určitej situácie, vyjde vám vaše power numbers a bude to napríklad power numbers 21 a budete mať v danej situácii SO5 mimo farby. Môže to byť dosť tesný push, takže vzhľadom to sa rozhodujete väčšinou vzhľadom tomu, akí hráči sú za vami. Ak sú väčšinou slabí hráči, väčšinou to bude správne rozhodnutie. Ak je za vami veľa dobrých hráčov, tak to môžete kľudne vypustiť, tento tesný spot. A vzhľadom aj na to, že aká je v danom okamihu štruktúra, takže keď sa náhodou rozhodujete, napríklad ste na UTG, to znamená, že na ďalšie kolo vlastne budete na blindoch a máte nejakých 6 blindov, dajme tomu CS okolo 3 alebo 4 a rozhodujete sa vlastne medzi pushom a foldom, tak pokiaľ je to nejaký tesný spot a môžete sa pozrieť aj vlastne na zmenu blindov, pokiaľ je zmena blindov taká, že blindy sa menia napríklad za 30 sekúnd alebo už sa zmenili, tým pádom na ďalšie kolo budú blindy vyššie, tak vy budete na blindoch a budete vlastne čeliť tomu, že ostatní hráči do vás budú pušovať, tak vtedy tento spot testy môžete pušnúť z toho dôvodu, že sa dostanete na blindy a môžete sa ľahko odblindovať a stratíte vlastne stack aj fold equity v ďalších prípadoch. Fold equity je vlastne určitá schopnosť, určitý počet žetonov, ktorý dokáže ešte supera prinútiť k foldu z určitej pozície, pretože napríklad keď máte 3 blindy, tak už vás niekto určite kolne, vzhľadom tomu, že má na to výborné odds. Prejdeme na ďalšiu fázu a to je bublina. V hre sa nachádzajú už iba 4 hráči, pričom prvé 3 miesta sú platené. Je tu veľký vplyv ICM, čo je Independent Chip Model. Je to nezávislý čipový model, ktorý využíva vlastne rozloženie stackov v závislosti od platobnej štruktúry v turnaji a na vašu hru vplýva bubble factor, čo znamená to, čo si vysvetlíme za chvíľku, ale aby som sa vrátil ešte k tomu ICM-ku, v týchto jednostolových turnajoch vlastne vplyv ICM je od začiatku turnaja, keďže je to vlastne ako keby finálový stôl nejakého väčšieho turnaja, len výplatná štruktúra je nastavená tak, že prví traja hráči berú peniaze. Takže vplyv ICM-ka je od začiatku, ale ako náhle sú 4 hráči, to znamená, že keď jeden vypadne, už ste vlastne v platených pozíciách. Vplyv tohto ICM je najväčší a to si vysvetlíme vlastne, ako sa s tým vysporiadať teraz. Short stack môže sa stať na bubline vlastne, že sa ocitneme v situácii, kde máme určitý počet žetonov. Prvá situácia je short stack, snažíte sa vlastne, máte veľmi malý počet žetonov, nemáte vlastne už na čo čakať, pretože ostatní hráči majú výrazne väčšie stacky, takže sa snažíte čo najskôr
ísť all-in s nejakou vhodnou kartou a zdvojnásobiť sa. Pretože keby ste boli príliš tight, tak vlastne sa vyfoldujete na blindoch a aj keby ste vyhrali all-in, aj keby ste išli do all-inu s nejakou dobrou kartou, tak zdvojnásobenie vám nepriniesie žiadny efekt, pretože stále budete short stack. Ďalšia možnosť je medium stack. Je to vlastne stredný stack. Snažíte sa dostať do platených pozícií s tým, že máte na to dobrú pozíciu, ale vyhýbate sa konfrontácii s big stackom, to je s chip leaderom, pretože medzi vami je najväčšia ICM kolízia a pretože sú ešte v hre vlastne tie short stacky, nižšie stacky a buďte ostražití v spotoch proti short stackom, pretože oni vás budú najviac loose callovať, čiže vám budú najviac kariet, najväčšie spektrum kariet asi callovať, pretože už nemajú na čo čakať vlastne a tým, že keď budete pušovať príliš veľké množstvo hand proti tým short stackom, môže sa vaša úloha veľmi ľahko vymeniť. To je, keď pušnete do short stacka a on vyhrá, tak razom je z vás short stack a zo supera medium stack, takže na to si treba dávať pozor. Čo sa týka big stacka, je to vlastne najväčší chip leader turnaja a snažíte sa terorizovať celý stôl. Zameriavate sa hlavne na medium stacky, tie stredné stacky, ktoré proti vám nemôžu hrať takmer žiadne karty, ak je na stole short stack. Takže vo veľa prípadoch môžete pušovať do týchto medium stackov hociaké dve karty. A taktiež si dávajte pozor na spoty proti short stackom, pretože môžete stratiť určitú časť svojho stacku. Ak ste big stack, získavate výhodu fear faktoru proti medium stackom, to je medium stacky s vami nemôžu hrať a vlastne takzvané sa vás boja. To platí samozrejme pre tých hráčov, ktorí sú regovia, takže dobrí hráči, že aj pre tých, ktorí aj vedia o tej prítomnosti ICM faktoru vlastne, ICM-ka. Týchto hráčov môžete tlačiť veľmi veľa, pretože oni si uvedomujú vlastne ICM vplyv a nebudú do vás kolovať. Si vlastne prejdeme v ďalšom videu, určite tam bude aj veľa spotov na bubline a budem ich komentovať. Náhle sa dostaneme do ďalšej fáze, keď už ostávajú v hre len traja hráči. Bublina vlastne praskla a vy sa nachádzate v platených miestach. Vaše ďalšie rozhodnutia sa odvíjajú od rozloženia stackov, takže je to kvázi podobné ako na bubline, ale môžete hrať už viac loose, keď ste medium stack trebárs, pretože dajme tomu, na stole je taká situácia, že je big stack, medium stack a short stack. Ako medium stack by ste mali pušovať do big stacka oveľa menej, pretože je tu veľká šanca, že ten short stack vypadne a dostanete sa do heads-upu vlastne zadarmo. Ale zase by ste nemali byť až príliš veľmi tight, pretože sa môžete odblindovať a vlastne short stack sa zdvojnásobí a máte rovnaké stacky. Ideme na ďalšiu fázu, čo je heads up. V hre sa nachádzajú už len dvaja hráči. Bubble faktor oboch hráčov už je len jeden. Vlastne bubble faktor oboch hráčov je 1. Takže big stack už nemá výhodu toho fear faktoru, ale len percentuálnu výhodu v žetonoch. A budete pušovať podľa ďalej uvedených tabuliek v tejto prezentácii. Keďže prvé miesto v turnaji je najviac hodnotenie a výrazne viac ako druhé miesto, tak vašim cieľom v každom jednom turnaji je vyhrať ho samozrejme, takže by ste mali čo najviac čipov akumulovať hlavne na bubline, kde vlastne veľa hráčov bude hrať tight, veľa hráčov nebude vedieť, ako správne hrať na bubline a potom ďalej v troch hráčoch by ste taktiež mali akumulovať čo najviac žetonov. Prejdeme na tie pušovacie tabuľky. Tu je nejaká základná pušovacia tabuľka v heads-upe.
zase vlastne Power Number System. Ako vidíte, z 8 CSI môžete pušovať už fakt veľa. Väčšinou sa to oplatí, táto tabuľka sa väčšinou bude profitabilná skôr proti tým slabším hráčom a proti regom to nebude chyba, pretože je to neexploitovateľné, takže sa nedá na to až tak veľmi prispôsobiť na tú vašu pušovaciu range. Závisí to zase od toho protihráča daného, proti ktorému hrajete. Ďalšia tabuľka je kolovacia range v heads-upe proti regovi, čiže proti dobrému hráčovi. Keďže predpokladáme, že tento hráč to bude pušovať niečo podobné ako vlastne v tejto tabuľke, tak môžeme proti nemu pušovať pomerne dosť veľa rúk. A ďalšia tabuľka je vlastne kolovacie range heads-upe proti fiške, čiže proti slabému hráčovi. Ako vidíte, tu vidíte, že budete kolovať oveľa menej, pretože tí slabí hráči tu budú pušovať značne menšie množstvo rúk ako dobrí hráči. Takže musíte tú svoju range pri kolovaní zúžiť, aby ste vlastne nerobili neprofitabilné rozhodnutia. Ďalej sa tu budeme baviť aj o restylovacích rangeách. Restyl je situácia, keď niekto zautočí na vaše blindy rejsom, takzvané styluje alebo kradne a vy sa ho pokúsite restylovať, takzvané si bránite svoje blindy. Je to dosť pomerne dôležitá časť hry, pretože ak si nebudete dostatočne brániť svoje blindy, tak tí lepší hráči sa na to veľmi rýchlo adaptujú a budú vám tie blindy atakovať a kradnúť s najväčším počtom rúk. Vlastne budete na tejto pozícii stratoví, budete prehrávať svoje žetóny. A môžete si tu prezrieť vlastne nejaké základné restylovacie range. Zase sa to pohybuje v závislosti od CSI a range protivníka. Takže hore môžete vidieť percentuálne ohodnotenie, aj kartové ohodnotenie range protivníka, a na ľavej strane môžete vidieť CSI vaše, respektíve efektívne CSI, takže v podstate je supera. Hneď na ľavo hore môžeme vidieť, keď protivník rejsuje karty ako range 7 plus, SO Queen plus a Ace Jack vo farbe plus, tak CSI táto range je 6% a pri CSI 10 môžete restylovať handy Jackie plus, Ace King plus, Ace Queen vo farbe plus a Queen plus. A môžeme sa teraz pozrieť tu do tohto stĺpca, keď jedná o nejaký styl vlastne z Batnu alebo z Kadofu, že super rejsuje range napríklad 2 plus, každé SO, král 9 plus, král 6 vo farbe, Queen 9 mimo farby plus, Queen 6 vo farbe plus, Jack 9 a tak ďalej. Tu sú tie handy, čo tvorí asi 40% range, tak pri CSI 10 môžete restylovať range všetky páry SO4+, každé SO vo farbe, král 10 mimo farby, král 9 vo farbe, Queen 10 vo farbe a Jack 10 vo farbe. Vlastne tu si môžete veľmi ľahko pozrieť, ako sa prispôsobovať rangeam protihráčov. Čo sa týka toho, ako zistíte range protihráča z danej pozície, to si ukážeme v ďalšom videu a budete na to potrebovať vlastne hold'em manažer a štatistiky a určitý vzorec hand na toho protihráča, aby to malo aspoň nejakú hodnotu, pretože v nejakých 50 rúk asi veľmi toho veľa nevyčítate.
Z tejto prezentácie ešte som vám chcel ukázať jednu vec, a to ako si môžeme analyzovať vlastne svoje ruky, hlavne na bubline, ale aj v ostatných fázach. Na bubline je to najdôležitejšie. Čo sa týka analyzovania, ja osobne používam ICmizer, program, ktorý je vlastne dá sa voľne používať zadarmo, ale máte tam len 5 hľadaní, myslím. Používam tento program, lebo je to v súčasnosti asi jeden z najlepších programov na analýzu týchto ICM spotov. Čo sa týka používateľnosti, dá sa používať zadarmo, beží to na internetovom prehľadači, vlastne webová stránka je icmizer.com. Pokiaľ si to nezaplatíte túto službu, tak myslím, že máte 5 hľadaní na deň, takže si môžete prejsť 5 rúk za deň, čo je dosť málo, keď chcete nejak analyzovať a skúmať vašu hru. Ale pokiaľ nemáte problém so zaplatením si tohto programu, tak tu máte vlastne cenu, čiže za mesiac je to $15 a potom si môžete predplatiť aj viacmesačnú licenciu s tým, že sa vlastne logicky mesačná cena znižuje. Takže na rok to čeli nejakých $80 takmer, čo je vlastne veľmi dobrá investícia, lebo vám to pomôže zarobiť o mnoho viac peňazí. Ale pokiaľ ste začiatočníci, tak verím, že táto suma nie je až tak veľmi málo pre vás, a preto pre vás ukážem program Sidengo Wizard, ktorý už je na trhu vlastne pomerne dosť dlho, niekoľko rokov. Je v ňom 30-dňová trial verzia, takže 30-mesačná skúšobná lehota kvázi, ale dá sa veľmi ľahko používať aj po tejto 30-dňovej lehote, s tým, že si vlastne pretočíte vo Windowse čas, dátum dozadu a vlastne vypnete program, pretočíte si dátum, pokiaľ vám vyprší tá trial verzia, vypnete program, pretočíte si čas o mesiac dozadu, zapnete program a potom si zase pretočíte čas na aktuálny, aj dátum na aktuálny, s tým, že vám bude ten Sidengo Wizard bežať na pozadí, že ho môžete používať zadarmo v podstate stále, len si musíte prestavať ten dátum dozadu. Odporúčam to robiť tak, že si pretočíte dátum dozadu, zapnete Sidengo Wizard, pretočíte naspäť dátum na aktuálny a necháte ho bežať celý čas zapnutia počítača na pozadí, a až potom si zapnite Holiday Manager, pretože pokiaľ zapnete Holiday Manager najprv budete meniť časy, tak potom sa môžu poprehadzovať handy a hand história vlastne, takže potom aj ťažko sa vám budú hľadať handy, takže je to zbytočné. Čo sa týka Sidengo Wizardu, vyzerá to nejak takto. Veľmi jednoduchý program. Stačí si, nájdem nejakú handu. Pardon. Musím si nájsť nejakú handu z tých 1,5.
Takže tu som našiel nejakú handu, na polky vlastne. Dole dáme si, klikneme pravým tlačítkom myši o copy, jednoducho, potom si to vložíme na paste hand history, vložíme handu a teraz vlastne tento protihráč je na small blinde, my sme na big blinde, teraz to píše chybu, pretože nebola žiadna akcia, všetci foldli, ale nastavíme tohto hráča, že pushol, push, a vlastne nachádzame sa na bubline, máme tu vlastne jedného chip leadera, takže big stacka a tri stredné stacky a vidíte, že je tu nastavené no limit hold'em table, takže pre 9 hráčov 50, 30, 20, takže náš turnaj je v poriadku. Si nastavíme na 0, pretože nechceme žiadne vychýlky. Tu si môžeme vlastne veľmi ľahko analyzovať našu ruku. Keď máme nejakú informáciu od supera, že rejsuje nejaké handy, tak dajme tomu, že all-in s niečím takým. 60, keď tu pušuje 60%, čo je, ako môžete vidieť, táto range, tak potom vidíte, že môžete profitabilne kolovať s touto rangeou. Čo je pomerne dosť plus a vidíte sami, že len takýmto spôsobom môžete vlastne analyzovať a zistiť, aké handy vlastne tu môžete pušovať. Môžete potom kliknúť aj hore na túto tabuľku, charts, tabuľky, vlastne otvorí vám to takúto tabuľku a tu môžete vidieť, že vašu kartu SO2, ktorú práve držíte, aký je jej graf v závislosti od protihračovej rangy pušovacej. Takže vidíte, že SO2 by ste mali kolovať už od zhruba nejakých 28-9%, takže 28-9%, ak bude protihráč pušovať aspoň 28% rúk, tak to bude väčšinou už potom, bude to profitabilné aj proti väčšej ranži. Ak viete, že hráč je strašne tight a bude pušovať iba 20%, čo je vlastne tu na tejto krivke, tak vidíte, že ISO2 nebude profitabilné proti nemu kolovať. Toľko k tomu. Môžete si tu vlastne zadarmo analyzovať svoje handy a získavať tým edge na superov a zarábať tým peniaze. Čo sa týka IC-mizeru od Seeding Wizardu, tak v IC-mizeri je výhoda tá, že vidíte, tu si môžete nastavať range iba vlastne týmto spôsobom. A v IC-mizeri si môžete jednotlivé handy vybrať a naklikať, takže je to presnejšie z toho dôvodu, že v niektorej situácii napríklad niektorý protihráč môže pušnúť všetky SA král 8, tieto range, ale ešte do jeho range bude patriť 10, 9, 9, 8, 8, 7 dajme tomu, ale tu si to bez ostatných kart nemôžeme pridať a môžeme to pridať až na takejto range. Takže IC-mizer je v tomto hľadisku oveľa presnejší, ale ako začiatočníkom vám bude stačiť tento program. Link na jeho stiahnutie vlastne bude v poznámkach na Facebooku alebo v popise na YouTube kanále. A čo sa týka ďalšieho videa, tak budem prechádzať
turnaje 1,5, ktoré som hral a budem ich komentovať. Som zvedavý, koľko vlastne aj vlastných chýb nájdem potom, ako som ich odohral. Video by malo byť niekedy koncom týždňa, asi v nedeľu, predpokladám. Čo sa týka ešte Seeding Wizardu, stačí ho len stiahnuť, netreba ho nejak nastavovať ani nič. Takže toto je jednoduché, stiahnete a používate. Čo sa týka Hold'em manažeru, v poznámkach na Facebooku vlastne som vám dal návod, ako nastaviť, ako nainštalovať, nastaviť a používať tento software. Hold'em manažer taktiež obsahuje vlastne 30-dňovú skúšobnú verziu a potom sa musí platiť, ale zase je to investícia, ktorá sa vám vráti v priebehu krátkeho času, pretože z tohto softvéru skrátka nebudete môcť analyzovať svoje handy a ťažko budete progresovať. Vidíte, že verziu môžete si ostaviť na tejto stránke. Bude stačiť zatiaľ Small Stakes verzia. Small Stake verzia, ktorá stojí $60. Je to vlastne full time, to znamená, že si ju zaplatíte a potom už nebudete musieť nič platiť, nie je to na mesiac, na rok, je to na stálo. Takže táto Small Stake verzia je, myslím, v cash game je do NL50, no do NL100 dokonca a do $22 buy-inu v turnajoch, takže vám to bude postačovať na pomerne dlhú dobu. Potom, keď si to chcete vlastne updatenúť na pro verziu, tak nemusíte to platiť znova, ale doplatíte len ten vlastne rozdiel. Je na to jednoduchý návod. Keby ste chceli, tak mi napíšte. Pokiaľ by ste mali nejaké problémy s Hold'em manažerom, tak taktiež napíšte buď do komentáru dole na YouTube alebo na Facebooku do správy. Veľmi rád vám odpoviem, čo sa týka hociakého dotazu, samozrejme pokrového, tak vám veľmi rád odpoviem a toto bude pre mňa všetko. S vami tu bol Machy a zdravím všetkých.